To je najväčší bol, že vnúčku nie domov dnes, ale tu. No. Urobil ultrazvuk, noha mi bola dole, hovorím, a dobre to bude, dopadne to všetko dobre, hovorím, keď treba cisársky, tak mi urobte. On povedal, že nebudem prirodzene rodiť, že mi dá vyvolačku a že porodím a že bude všetko dobre, že my to spolu zvládneme. Som mu verila a sklamal ma takto, že mi nepomohol, malú nezachránil. A boli tam aj iné ženy, ktoré rodili? Jedna tam bola, ale vtedy som ja nemala bolesť, vtedy malé išlo dole srdiečko. Aj tá žena videla, ktorá rodila tam. Ona bola toto biela, jej pomohli. Tiež mala vyvoláčku a porodila normálne. A k nej sa správali inak? Slušne, áno. Pozerali ju, vždy kontrolovali, nakoľko je otvorená, či už bude rodiť. A mňa nie. Mňa vôbec ani nekontrolovali, nakoľko som otvorená. Ani primár neprišiel. Už tedy nabehol, keď už som rodila. Keď už také tlaky som mala, že už mala je vonka, že má jednu nožku von. Vtedy utekol dnu na salu a vtedy začal pôrod. A k nej chodili pravidelne? Tam bol aj primár pri nej už. Už čakali len, kedy bude rodiť. Čiže pri nej bol Áno. oveľa viac ako pri tebe? Hej, pri mne ani nebol. Iba keď som rodila, vtedy zabehol dnu. Odnesli ma na sálu, potom zo sály ma odnesli na izbu, tam ju robili pásy, potom tam zastalo srdce na sálu a potom pri pôrode tiež. Tak dali mi takú injekciu, aby som mala také väčšie tlaky, že tlačiť. Tak som tlačila a on hovoril ten primár, že všetko je v poriadku, že ste šikovná, že ešte zatlačte, ja som zatlačila. A potom jej povedal, že s týmto mi má tlačiť po brucho sestričke. Potom aj on tlačil, aj sestrička tlačila. A fest tlačili? No. A oni vedeli, že babetko je obratené, že teda hlavičku má hore? Áno, vedeli to. A napriek tomu tlačili s lakťom? Tlačili aj tak. Dvaja. Aj primár, aj sestrička. Nevnímala som to tak, lebo aj ja som mala bolesti. Nevnímala som to až tak, ale pozerala som, že čo tam so mnou všetko robia. Pýtala som si aj cisársky 3-krát. Ešte ani bolesti som nemala, keď som videla, že malé zastáva srdce. Tak som si pýtala ten cisársky, lebo ja som sa bála, že sa jej niečo stane. A on, že nie, že on mi to nespraví. Len takto ju vybrali a odniesli ju preč. Neplakala? Neplakala, mala nič. Keď ju oživovali a keď tak po hodine prišli a povedali mi, že babetko už nežije. Potom povedala sestričke, nech mi pichne injekciu a som zaspala. Že už som to tak nevnímala po tej injekcie. A budem môcť mať deti? Áno, budem môcť mať, ale už sa bojím mať deti. Už nechce mať, kvôli tomu, čo sa stalo. Mal strach. A povedal vám, aby ste stiahli trestné oznámenie? Áno. Neviem, aký deň to bol, lebo ja som s ňou skoro 5 alebo 6 dní ležala v nemocnici. Neviem, aký to deň bol, ale najprv vyšiel za ňu do izby, mňa poslal vonka z izby, potom prišiel a na chodbu sme sa rozprávali a povedal, že mám nahovárať svojho zaťa, aby stiahol trestné oznámenie. Donesli malú na týmto, len tam máme ako smústostný dom. Tu, no, hej? Áno, Licinčak tu máme. A my sme chceli dať ešte topánočku na ňu. My sme nevedeli, že má zlomené nohy. A dali sme im, aby oblečkli. Aj veci, všetko obliekli. A ten pán prišiel za mnou a povedal, nehnevajte sa, nevedeli sme dať hore topánočky až tak, lebo mala vyklúbené, vykrútené celé nožky. No, že nevedeli až tak hore dať. A že to ich chyba nie. Že ich chyba to není, že to je nemocnice chyba. Video už naravla meni no. A jak sme pozerali malú, tak táto Sanka, ona mala celkom takto. Mala. Si ju videli tiež? Áno, áno. Aj pampersky mala kúpené všetko, vecičky, postielku, všetko, ale keď sme už mali prísť doma, ona odpadla mi, plakala, že keď príde doma, nechce vidieť nič tu pomalej, tak všetko to spálili.
A bolo strašne veľa nakúpené, strašne veľa. Oný pán primár si myslel, že keď sme Romovia chudobní, takže nedokážeme nič. A preto som vám aj volala, že aby ste pomohli dcere, je to mladá, 20-ročná, život mala pred sebou. A takto ju zničili, psychicky ju zničili, ona každý večer plače, celý deň nie je. A kričí, že nech jej dajú bábätko naspäť. Budem s ňou musieť chodiť aj po lekárov. Proste nevieme s tým žiť, čo sa stalo. Dnes sme boli v obce Licince, okres Revúca, kde si myslím, že žiaden politik túto obec nenavštívil a neprišiel si zašpiniť svoje čisté topánky. My sme prišli na podnet Angeliky a jej maminy. Angelika je obeťou zdravotníckeho zlyhávajúceho systému, kde bohužiaľ prišla o svoje babätko pri pôrode a zlom prístupe doktorov pri výkone pôrodu. Opakovane dostávame veľa podnetov od rómskych pacientov, že zdravotná starostlivosť je teda poskytovaná mnohým rómskym, napríklad aj rodičkám, nedôstojne a zle. Obeťou tohto zlyhávajúceho systému zdravotnej starostlivosti v Revúcej bola Angelika, jej bábätko. Bohužiaľ, naozaj to bábätko zomrelo a je to teda veľký problém pre rodinu, ale aj pre systém ako taký. Je absurdné, že v 21. storočí nejaký lekár sa opováži správať sa, chovať sa v podstate k rómskej rodičke inak ako k ostatným pacientkám. Bohužiaľ sa to stáva v mnohých nemocniciach a my si na to posvietime, pretože dnes tento prípad ukazuje, že niekedy to môže skončiť tragicky a v tomto prípade to skončilo tragicky. Každý lekár dostáva zaplatené od štátu alebo od zdravotných poisťovní rovnako, bez ohľadu na to, či je to pacient rómsky alebo nerómsky. A preto len žiadame, aby každý lekár sa správal, každé zdravotné zariadenie sa správalo rovnako ku každému pacientovi, bez rozdielu. Je neprípustné, aby matka, ktorá počas celého obdobia tehotenstva, ktorá sa starala o to, aby naozaj mohla priniesť na tento svet zdravé dieťatko, aby na konci tejto životnej etapy prišla o toto dieťa. A preto vyzývame všetkých kompetentných, aj lekárov, aj zdravotnícky personál, ale aj tamtých hore, pána ministra zdravotníctva, aby razantne zakročil k takýmto rozdielom segregácií v nemocniciach. A tak ako v tomto prípade budete počuť a vidieť vo videu, čo sa vlastne udialo, tak je nepripustné, aby na gynekológii rómske ženy zažívali takúto segregáciu a aby vinou nejakých lekárov, ktorí nevedia prijať to, že musia ošetrovať aj rómske ženy, aby rómske ženy prichádzali o svoje deti, o svoje babätka. Tak ako aj v ostatných prípadoch, aj v tomto prípade sme podali trestné oznámenie a chcem vás všetkých povzbudiť. Ak komukoľvek z vás sa stane takáto krivda a nebodaj naozaj v tom zdravotnom stredisku, v tom zdravotnom zariadení príde niekto, v podstate či už zdravie alebo život, nebojte sa podávať trestné oznámenie. Sme tu pre vás a budeme podávať trestné oznámenia dovtedy, kým to bude potrebné.